Takže dobrý deň prajem, vítajte pri dnešnom videu. Dneska by som vám chcel predstaviť tento motocykel. Je to Java 250. Bývalý majiteľ začal renováciu, ktorú bohužiaľ nedokončil. Ukončil renováciu kolies, sú nové pneumatiky, nové výplety, sú zrenovované brzdy. Už sú zakúpené a namontované nové chromové výfuky a takisto aj niektoré detaily. Na motorke je potrebné dokončiť lak a urobiť elektriku. Motorka má takisto motor už po renovácii, teda po generálke. Je funkčný, dá sa naštartovať. Takýto je stav tachometra. Toto je stav nádrže. Cena motocykla je 1500 €. Dá sa vidieť bernolákové. Je na ňom možná skúšobná jazda. A kontakt na mňa nájdete v popise videa. Ku dnešnému videu to bude všetko. Ďakujem pekne, majte sa.